Ahoj, volám sa Tobias a ukážem ti, ako si nainštaluješ Midea Portasplit na svoje okno. Na otváravo-sklopných oknách sa vonkajšia jednotka pripevňuje zvonka na okne univerzálnym držiakom. Potrebuješ na to nasledovné: ochrannú dosku, držiak na okno, oceľové lánko, uzáver okna. Kratšie podperné nožičky potrebuješ len vtedy, ak je vzdialenosť medzi okenným profilom a stenou domu väčšia ako 14 cm, alebo ak je parapet veľmi nízko. Vysvetlenie nájdeš na konci tohto videa. Na zaistenie držiaka na okno počas inštalácie zahákni oceľové lánko na držiaku na okno a na zadnej strane vnútornej jednotky. Dĺžka oceľového lánka sa dá prispôsobiť. Potom môžeš držiak na okno pripevniť k oknu. Umiestni držiak na okenný profil. Počas montáže si vždy jednou rukou držiak pridržiavaj. Najprv voľne utiahni obe skrutky, aby bol držiak zabezpečený. Teraz uprav polohu podperných nožičiek tak, aby sa dotýkali steny domu. Skontroluj, či je poistka správne zaistená a či držiak spočíva rovno a je stabilný. Teraz môžeš skrutky utiahnuť. Vonkajšiu jednotku umiestni na držiak na okno a pomaly ju posúvaj dopredu, až kým sa v držiaku nezaistí. Jednotka nesmie byť naklonená a vodiace kolajnice sa musia nachádzať presne v drážkach držiaka. Skontroluj, či je vonkajšia jednotka bezpečne zaistená. Jednotka by sa už nemala dať nadvihnúť. Potom môžeš okno zavrieť. Zadná časť vnútornej jednotky Portasplit musí byť počas používania vzdialená od steny aspoň 25 cm, aby sa umožnilo jej dostatočné vetranie. Uzáver okna zabraňuje nekontrolovateľnému otváraniu okna a pri veľkému vnikaniu vonkajšieho vzduchu. Skladá sa z dvoch samolepiacich častí. Časť so suchým zipsom sa pripevňuje na okenný rám. Druhá časť na okenné krídlo. Štrbina musí byť hore. Obe časti umiestni tak, aby sa okno dalo pri nainštalovanej jednotke čo najviac zatvoriť. V zariadení Portasplit sa kondenzát, ktorý vzniká vo všetkých klimatizačných systémoch, automaticky odvádza do vonkajšej jednotky, kde jednoducho odkvapkáva zo spodnej dosky. V prípade potreby možno odtekajúcu vodu odvádzať hadicou na odvod kondenzátu. Ak chceš zariadenie Portasplit demontovať, vypni jednotku, vytiahni zástrčku a naviň napájací kábel na zadnú stranu vnútornej jednotky. Na vnútornú jednotku umiestni ochrannú dosku. Vonkajšiu jednotku odpojíš od držiaka na okno tak, že palcami zatlačíš na oba poistné kolíky a zároveň zariadenie potiahneš smerom k sebe. Teraz môžeš vonkajšiu jednotku zdvihnúť a umiestniť ju na vnútornú jednotku. Ak môže držiak zostať vonku, jednoducho zatvor okno. Ak nie, uvoľni dve skrutky a vezmi držiak dovnútra. Poloha podperných nožičiek sa môže na ďalšie použitie ponechať nezmenená. Ak je vzdialenosť medzi okenným profilom a stenou domu väčšia ako 14 cm, vymeň predinštalované podperné nožičky za kratšie priložené podperné nožičky. Kratšie podperné nožičky sa dajú použiť aj pri veľkej vzdialenosti medzi okenným profilom a parapetom. Ak chceš vymeniť podperné nožičky, držiak obráť a odstráň ochranné kryty. Zatlač oba poistné kolíky súčasne a vytiahni podpernú nožičku z kolajnice. Krátke podperné nožičky sa nasadia rovnakým spôsobom. Namontuj späť ochranné kryty.
Doplňujúce informácie o zariadení PortaSplit a ďalšom príslušenstve nájdeš aj v priloženej príručke.